Dobre, dievčatá, začíname. 1-0. 1-1. 2-1. Skúste vyššie zdvihnúť ešte ten lákeť. 2-1. 3-2. Počkajte. 3-2. Čo to je? Nič. To je doping. Nie. Počuj, prosím ťa, nehovorí to nazvie ti to, potom ti to vysvetlím, dobre? Po Ale ty tréningu. porušila pravidla, ja jej to musím povedať. Prosím, ja ti to fakt potom Ja to je zásadné porušenie pravidel, je mi to ľúto, fakt mi to je veľmi ľúto. Pani trenérka, pozrite sa, čo som našla. Lívia užíva doping. Veď to je trestné. Nepotrestáte ju za to? Kde je tá spravodlivosť? Mám sa zbaliť a odísť. Ak si nikdy neporušila žiadne pravidlo, hoď do nej loptou. Urobila si to? Áno, urobila som to. Dali to moje tabletky. Veľmi ma to mrzí, naozaj. Som si vedomá toho, že to nebolo športové správanie, ale som ochotná prijať za to akýkoľvek trest. Som rada, že si uvedomuješ, že to nie je správne a verím, že už to nikdy nespravíš. S tým ťa nevylúčim pod touto jednou podmienkou. Poďte, pokračujeme. Dajte si nahrávku a potom streľba na kôš. A ešte jedna vec. Berte si zo mňa príklad. Ja som nikdy v živote žiaden doping nepoužívala a aj tak som bola úspešná. Radšej viacej trénujte a nepoužívajte tieto podporné látky. A v reálnom živote sa to taktiež nevypláca, pretože pravda vždy vyjde najavo. 1-0. 2-1. 3-2. Výborne.